Srdečne vás vítam, milí priatelia, pri dnešnom priamom prenose. Dnes tu máme pacientku Katku, ktorá je pomerne mladý človek, študentka, ale po určitých životných udalostiach sa jej veľmi zmenil život a ten životný diskomfort je veľmi veľký. Prekonala si COVID pred nejakým časom, po COVIDe sa ten stav prudko zhoršil, takže je to post-covidový syndrom. Potom si ešte spadla vlastne v túre nejako dozadu, mala si tam termoskup, vlastne vtlačilo ti asi nejaký stavec do hrudnej chrbtice a odtedy sa zase zhoršil stav značne. Hej, to boli také dve najvážnejšie veci. No, takže boli hrudná, je tam problém so žalúdkom, veľký, a ešte ďalšie rôzne veci, párkrát odpadla dokonca z tohoto stavu a sú tam žalúdočné problémy, kde to musí ísť von. Takže skúsim sa s tým nejakým spôsobom popasovať a opraviť to, koľko je v mojich silách. Keďže Katka je taký veľmi rizikový pacient, ktorý vlastne si vyžaduje veľkú jemnosť a veľkú citlivosť, tak skúsim to urobiť takmer bez dotyku. Budete vidieť terapiu, ktorá sa vykonáva veľmi jemne, dokonca sa jej nedotknem ani. Táto terapia je taká najvyššia úroveň, ku ktorej som sa dopracoval. Za posledný čas a môže sa vykonávať buď pri návšteve osobnej tu u nás, alebo aj cez videohovor. Je to porovnateľné, doslova rovnaké, takže uvidíme, ako to pôjde. Takže Katka má nepríjemné pocity, keď zdvihni pánu hore a cítiš to potom pod prsenkou, taký tlak nepríjemný, poď sa postaviť. Veľké bolesti pohybového aparátu nie sú, skôr sú problém s tým bruchom a okolo žalúdka. Keď si robila tento pohyb, takisto si cítila, vlastne skús ten pohyb robiť, takisto si cítila potom pod prsenkou, že tam omína niečo. No je tu, sú tu rozhodené, neviem, či to je vidno, ale Marcel to pozeral, priateľ, že teda sú tu krivo lopatky a je tu veľká rotácia pánvy, nesprávne, takže skúsim to niečo s tým urobiť. Dobre, laškaj si na chrbát. Tento typ terapie je tzv. Bezdotykovej, alebo také, kedy si vlastne keď sa to tak jemne napraví, sa toho témer netreba dotknúť, tak vlastne funguje tak, že ten pacient robí určité pohyby a v konečnom dôsledku tú opravu prevádzajú svaly. Je to v konečnom dôsledku práca svalov a je tam zmena energií a energetiky, ktorá vlastne doceľuje to, že tie orgány a že tie kosti sa dostávajú na správne miesto. Takže teraz si treba napraviť atlas. Atlas je doprava, je hmatný tu, výbežok atlasu. Tak daj sa trošku dole nižšie. Je tu ešte, zabudol som na to, obmedzený dých, takže skúsa nadýchnuť, aký je ten dých teraz, nádych a výdych, stále tých 70%. Ja som Katku predtým, ako sme začali filmovať, dôkladne vyšetril, popísali sme si všetko, ako cíti, čo cíti, kedy. Takže teraz je to len také jednoduchšie vysvetlenie pre vás, ktorí to sledujete. Takže je tu ten atlas nesprávne, takže budeš robiť takéto pohyby, ako keby si trošku krúžila s tou hlavou. Tak, dobre. Dobre, teraz na druhú stranu. Dobre. Ja si to vždycky, keď sa niečo takéto deje, tak si to zmeriam. Buď sa na to pozriem, pretože vidím vlastne tie postavenia tých vecí, vidím, keď to ide na miesto, je tam jednak zmena energetiky, toho pôsobenia, ale aj teraz to pohmatom. Takže pohmatom je to trošku lepšie. Dobre, ešte to treba, ale... Dobre, do druhej strany. Dobre, skúsa teraz nadýchnuť, či ten dých je taký istý, tých 70%, či je to takisto zhruba? Asi hej. To znamená, atlas, aj keď veľakrát má
značný dosah na celkový zdravotný stav. V tomto prípade nebola to tá vec, pretože si myslím, že je na lepšom mieste. Nebolo to to, čo by uvoľnilo dých ako taký. Dobre, dáš sa na brucho. Dáš si tu hlavu. Tu je krivo pánva, je veľká rotácia pánvy. Tento palec mám vyššie, tento nižšie. Toto môžete, myslím, že vidieť z tohto pohľadu kamery. A chyba je hlavne tu, toto katko je boli a tu je posunutý stavec doľava a je tu zapadnuté rebro. Takže budeš dvíhať toto rameno a potom toto rameno. Dobre, dvíhaj jedno rameno, druhé rameno. Dobre, niečo sa pohlo. Dobre, odmeriam si tú pánvu. A keď vidíte, pozrite sa, poď sa pozrieť na celú, teraz si pôjde pozerám. Vidíš, tá pánva už je rovno. Táto horizontálna rovina. Takže asi to je vidno aj na kamere. Dobre, skúsime, či to niečo urobilo s tým dýchom. Daj sa, môže si sadnúť. Sadni si, nohami ku mne. Dobre, lebo ten dých je veľmi dôležitý na to, aby ten organizmus správne fungoval. Skús ten dých, či je to stále na tých 70%? By som povedala, že kúsok lepšie. Trošku lepšie. Dobre, poď sa postaviť a skús tento pohyb, tam si to cítil? Nie, tam si to cítila pod prsenkou pri tomto pohybe? No, skús to, či to je také isté. Nie. No, takže podarilo sa to, aj keď som na to vôbec nešiahol, ako ste si všimli. Dobre, takže teraz si zmeriam tu, daj sa takto. Tu pánvu, postojačky, aha, vidíš, Marco, že to pekne rovno. Dobre, vystri sa, ale teraz si ju zmeriam v pozíciách ostatných, pretože to je dôležité, aby pri všetkých pozíciách a pri rotáciách držala si správnu rovinu. Takže teraz je v poriadku, keď stojí rovno, predklon sa dopredu, celkom dopredu, koľko môžeš. Toto, keď sa predkloní, tak je takisto rovno, vystri sa. Dobre, teraz sa daj doľava. Pri otočke doľava je takisto dobre. A pri tom otočke doprava to nevidíte, ale je zle. Pozri, vidíš, Marcel? Vidíš, ako má tento palec? Áno, no, dobre, takže skúsim sa pozrieť na toto. Podľa mňa je chyba tu, respektíve budeš takto pomaly, to jeden bok dopredu, druhý bok dopredu. Takto budeš robiť. Dobre. A tak zase skúsime to, či to je také isté. Dobre, daj sa takto. Dobre, počkaj, takto. No, dobre. Ešte to. O polovičku lepšie, ale ešte to nie je dobre. Ešte? No, ešte nie, ale toto, ale vieš tak, ako keby si takto ramenami dopredu, takto, lebo tu je chyba niekde v hrudnej chrbtici a prenáša sa to až do tej pánvy. Dobre, takže teraz si zase to odmeriam a ideme takto do boku a už je to dobre. No dobre, zase skús ten dých, či s tým dýchom to je takisto ako na tých, zhruba na 80 sme mohli byť, hej? Tak pred chvíľou, takže teraz je to na tých 80? Je to na tých 80. Dobre. Toto nemalo vplyv na dých, pretože tu sme úplne inde v iných partiách, ale ja si potrebujem tú pánvu a celú tú statiku dať do veľmi správnych pozícií, aby to celé mohlo byť úplne v poriadku. Takže je to dôležité. Dobre, tak teraz sa jedná o lopatky, takisto potrebujem si držať svoju pozíciu, tak dáme sa do tejto strany, takto. Dobre, keď vidíte, tu trošku tlačí do hora. A toto takisto. Tie lopatky si nedržia smer, chodia takto, to by nemali. Takže teraz budeš robiť takýto pohyb, že budeš takto robiť. Dobre. Teraz to odmieram zase. Dobre, do jednej strany. A už je to dobre. Do druhej strany. Už je to dobre. No, toto by mohlo mať trošku vplyv na dých, možno áno, možno nie. Zase skúsa nadýchnúť. Či je to v poriadku, či je to také isté ako pred chvíľou? Plus minus takisto, no? Môže sa stať, že horšie?
No tak, môže. Mám pocit, že o trošku sa mi... O trošku slabšie. Lebo tu sa mohlo niečo zmeniť, no však to sme ešte len na začiatku toho procesu naprávania. Dobre, tu je nejaký stavček nesprávne, takže budeš takto hlavou krútiť ako keby také osmičky. No, dobre, teraz zase sa skús nadýchnuť. Ako pred chvíľou, tak aj teraz? Už v tom lepšom. Už v tom lepšom. Tej 80. Tu sa jedná o to, treba pochopiť jednu vec. Čokoľvek sa pohne sa všetko. Čokoľvek sa pohne aj správne, tak treba to ostatné ako keby donaprávať a celé to vlastne ustanoviť do tých nových pozícií, pretože naozaj niekedy niečo sa posunie a niečo ešte treba uvoľniť, aby si to celé sadlo ako systém. Takže je to dôležité. Dobre, láškaj si na chrbát. Vystri si tam. Je to v poriadku zatiaľ? Dobre, tu je pánova, bola veľmi, veľmi krivo, teraz už je pomerne rovno. Myslím, že to zase vidíte na zábere kamery. No ale tu je vážna vec so žalúdkom a s tými partiami tu. Je to také na dotyk nepríjemné, až bolestivé. Hoci sa toho dotýka veľmi, veľmi jemne, ale chyba je tu. Tu je rebro nesprávne. Keď sa jedná o postcovidový syndrom, mala si ťažký priebeh covidu alebo ani nie? Nebolo som v nemocnici, ale nebolo to vôbec jednoduché. No, my sme mali podobný, my sme to zvládli dobre, ale mal som už pacientov, ktorí mali postcovidový syndrom a niektorí naozaj boli na tom veľmi ich to zasiahlo a nevedia sa z toho dostať. Keď je to takto, tak tam môžu byť viacej vecí. Ako pri každom kolapse, aj pri kolapse s covidom, veľmi často spadnú obličky a nedostanú sa naspäť. Veľmi často nastane blokácia tu, v hrudi a srdce je nesprávne a nedobre to funguje, celý ten systém. A veľmi často atlas je nedobre a takisto blokuje životnú energiu, pretože o to vlastne ideš, ten človeku sa nedostáva životnej energie, nemáš čo ako keby fungovať, ide na pol plynu, alebo na 3/4, alebo niekto ani to. Takže ja, čo sa snažím, je dať tie veci na správne miesto, aby sa to uvoľnilo, aby tvoja vlastná energia životná mohla fungovať správne. Takže keď sa to podarí, tak tomu človeku sa uľaví a tie výsledky sú perfektné. Dobre, toto boli? Či nie? Nie je to príjemné, ale neboli. Neboli to, ale nie je to na mieste. Takže teraz, keď na to šiahnem, tak je to také nepríjemné. Dobre, skúsime napraviť toto rebro. Lebo ty si to skúsiš napraviť. Keď sa to uvoľní, tu ide blúdivý nerv, má taký tento smer. Keď sa toto vlastne podarí opraviť, tak veľmi zvykne sa polepšiť v bruchu. Lebo to vlastne ten blúdivý nerv riadi aj trávenie, takže zase budeš robiť tak, že to jedno plece pôjde hore, druhé dole. Dobre, hore, dole. Dobre. Teraz je to také isté nepríjemné? Nie, trošku necítim. No, vidíš to, že to si to vidíš, zatiaľ, že to ide do prekatka. Také jednoduché, však? No, vidíš to. No dobre, aký je ten pocit z toho? Takisto ti šiam ako pred chvíľočkou? Necítim. Už je to lepšie? No, to je až zázrak, čo? To by som povedal. No, vážna vec toto je. Veľmi vážna vec, toto blokácia rebra. Ja mám aj nejaké videá, aj priamy prenos tu z tejto miestnosti, taký to vysvetlený, ten postcovidový syndrom. Skutočne tu jedna blokácia rebra môže robiť obrovské problémy ľuďom a obrovské problémy s trávením, s dýchaním, so srdcom. A je veľmi, veľmi dobré to dať na poriadok a opraviť to. Neznamená, že to je v poriadku. To vôbec neznamená, ale cítiš to, že aký to malo zásadný vplyv. Uvidíme, aký to bude mať vplyv na dýchanie. Poď si sadnúť, to bude najlepšie. No, tak to bude vlastne cítiť a skúsa nadýchnuť, že boli sme nejaké osmičke s tým dýchom, ako to je teraz. Aj 9 by som povedal. Hej, takže zase lepšie. Lepšie, určite. Výborné. Zatiaľ nám to ide. No, to som rád. No.
No, len bude to také ešte trošku, možno budeš dneska hodne unavená a všetko. Minule som tu robil jednu takú dievčinu v tvojom veku, možno trochu staršiu, lahni si na chrbát. A takmer som sa jej nedotkol a ona mi hovorí, cítim sa, aký ma prišiel párny valec. To je neuveriteľné, ale tu sa jedná o to, že skutočne tie posuny a tie veci sú na inom mieste a ten organizmus to vlastne si potrebuje spracovať a potrebuje utlmiť tie ostatné procesy, aby vlastne si ustanovil tie nové pozície. Je to dôkazom toho, že skutočne naozaj sa tu dejú veci, ktoré sa majú a tá reakcia je taká u slabšieho človeka bežná. Takže netreba to vlastne, no, toto je úplne mekučké, povolené, čo? Je to cítiť, ja som tam mala predtým taký kameň, alebo kameň, niečo. no, teraz tam máš krásne mekučké, no, vieš čo, no, výborné, to je zaujímavé, no. Je zaujímavé, ja som na to zvyknutý, no, ale aj tak cez to všetko je to výborné, no, veľmi sa z toho teším, lebo vyzerá, že si neprišla nadarmo a veľmi som ti vďačne si súhlasila, že to môžeme natáčať, lebo ostatní budú vidieť, že čo sa vlastne môže s tým udiať a môžu naozaj takisto si zlepšiť ten svoj životný štandard, lebo zbytočne trpieť nemá žiadny zmysel. No, ale ešte oblička tu nie je dobré. Takže budeš ako keby vypučovať brucho, vypuč brucho, tak, a zase stiahni. A vypuč a stiahni. Tie obličky veľakrát sú také, dobre, stačí. Nie sú tam, kde majú byť. Niekedy prídu ľudia aj od lekára s diagnózou blúdivé obličky, skutočne tá oblička je nezávisle zavesená a keď zapadne, tak nemôže vlastne pracovať ako by mala, krv je plná toxínov a človek je potom taký slabý a chorľavý, môže byť taký bledý, taký ubohý, ale takto sa to dá a už je to lepšie. Aký máš z toho pocit? To je dobré. No, ešte lepšie. Hej. Ešte lepšie, že? To je dobré, teraz je tam. No, tá oblička ešte tam trošku, no, výborné. No, toto? Necítim. No, dobre. V každom prípade, keď je tu chyba a sú tu blokácie, ten organizmus, ako to Katka cítila, že tam bol kameň. Keď je tam kameň, to znamená, že je to stiahnuté a keď je to stiahnuté, nemôže sa pri dýchaní brániť sa dobre rozťahovať, prirodzene, pretože nemá tú flexibilitu, tie orgány a tie štruktúry tu vlastne pri bránici. Takže skúsime teraz, ako je s tým dýchom. Poď si sadkať. Skús sa zase nadýchnuť, boli sme na 9, že či to je zhruba takisto. Na tej 9, hej? Tak ja sa ešte pozriem, že čo by sa s tým dalo. No, tak, dobre, sadkaj si takto tu. Tu si sadni. Dobre, poďme sa dopredu ešte sa pozriem, že čo tu ešte treba napraviť. V každom prípade, samozrejme, musíme to brať s pokorou, lebo takýto ťažký stav, ako si prišla a to, čo prežívala si, bolo veľmi ťažké, veľmi náročné, takže ide to úžasne, ale cez to všetko nemusí to ísť na 100%, hej, to si treba uvedomiť. Ale ešte ako keby tu vlastne bola nejaká odozva. Ja to energeticky cítim, alebo vidím to, že ten zadný mozog nemá dobrú energetiku z nejakého titulu. Dobre, poznáš, že strihať ušami? Tak bude sa snažiť tak tými ušami trošku pohnúť. Takto, skús nimi pohnúť trošku. No, dobre, tak to je také strihať. To vedia koníky také. Že si jazdila na koni, takže... No dobre, už sa dačo pohlo. Dobre, počkáme chvíľu. Lebo to sa všetko musí prepočítať, to sa neustále prepočítava. Potrebuje sa to tak ukludniť a vtedy sa ukáže vlastne výsledok toho snaženia sa. Dobre, zase sa skús nadýchnuť, či je to tých 90? Plus minus, tak ako pred chvíľou? Tak, zhruba takisto. Dobre, ako to je, keď tu prizlačíme ten stavec, ktorý ťa bol, tak si to cítila, že to je nejaké také
Nič moc teraz? Teraz ho cítim normálne. Normálne, ako bolo. Aj keď som sa toho nedotkol v podstate. Teraz sa dotýkam, lebo skúšame to, hej, ale v každom prípade, kebyže je treba, tak si poradím bez toho. No, aj tak to je tá pána pekne rovno. Dobre, láškaj si na chrbát. Poď tu bližšie ku mne. Bystri si nohy. Ešte samotné plúca. Niekedy plúca sú, viete, napríklad, keď mal som jedného, mal nejaký úraz a akože dobré, spadol na hruď a akože dobré a po pár dňoch sa mu začalo byť zle a zle začal dýchať a zistil, že má prepichnuté jednu časť plúc. A akože on normálne s tým ako fungoval asi nejako pár dní, takže museli mu to lekári opraviť. Takže tu sa zdá, že tie plúca tým atakom a tým všetkým sú také ako keby nedostatočne kapacitne alebo tým objemovo, hej, som to povedal skôr tak, ako keby neboli dobré. Všetko v poriadku? Ako to zatiaľ prežívaš takéto dačo? To je prvá skúsenosť tvoja takéto. Prvá, ale úplne akože krásna. Ale výborné, to som rád. Veľmi sa z toho teším, keď sa niekomu uľaví a môcť byť napomocný druhému človeku v tom, aby ten jeho život bol lepší a zdravší a všetko to je úžasné. To je najkrajšie na tejto práci. Takže budeš zase tak robiť, že budeš tak vypúčovať hrudník dopredu, takto a naspäť. Nemusíš až tak, trošku iba, stačí trochu, dobre. Trošku si tam napompuješ tie plúca. A ide vlastne o spoluprácu tých orgánov, mozog, plúca, srdce, to sú najdôležitejšie orgány. No dobre, poď si sadkať zase. Dobre, skúsa zase nadýchnuť, či sme na tých 90. Plus minus tak, hej? Možno už aj 95 by som povedal. Možno už aj 95, tak ide to. Lebo je to lepšie pri tom poslednom, ale není to ešte. Nie je to ešte na 100. No, tak to by sme, tých 5% už by sme nejako možno... Hej, určite. No ale zatiaľ to akože skvelé. No dobre, pozriem sa ti ešte na tú maternicu, poď sa vláhni si na chrbát. Lebo sú tu obrovské menštruačné bolesti. Tak teraz si dovolím šiahnuť, iba vyskúšam bolestivosť, pokrci nohy, aby sme teda nejak to rozdiagnostikovali. Boli to teraz? Cítiť to. Cítiť to. Dobre, je to také, keď zatlačím trošku viac, tak je to pomerne veľmi nepríjemné. Je. No. A tu je hlavne prepočet z mozgu do tých partí tu pánového dna nie je dobrý. A zase kvôli tomu kolapsu celkovému sa to celé ako keby rozpadlo. Toto treba na novo vlastne celé ako keby nahodiť softverov. Takže skúsi si to softverov nahodiť, budeš dvíhať trošku hlavu, ale iba trošku zdvihni hlavu a polož. A zdvihni a polož. Ja na to dozriem, či to robíš dobre. No. Dobre. Dobre, stačí. Dobre, trošku sa to nič zázračné, ale trošku sa to pohlo niečo tam. Dobre, ako je tá bolesť? Stále to cítim, ale menej ako predtým. Dobre, od 1 do 10, koľko lepšie to môže byť? Cítim, tlačím zhruba takisto. Ako som tlačil, tak tlačím. Jak by to bolo predtým 10, tak teraz by som povedala 6. Takže nie, 10 je výborne, 0 je akože ako to bolo a 10 je úplne super, takže kde sme sa mohli dostať? Na tú polovicu. Takže polovicu lepšie. S tým len, že si párka zdvihla hlavu, ale to bolo cieľné, viete, to je... Samozrejme, netreba to skúšať, lebo to si môžete niečo aj pokaziť, pretože ja to vidím, že čo asi treba. A je veľmi dôležité, aby to malo tú svoju postupnosť a ten správny dozor. Zase si treba uvedomiť, za tie roky mojej praxe poznám pomerne na výbornej úrovni tú
energetiku toho človeka a tú anatómiu, ako to funguje, aké sú tam procesy, od čoho sú závislé. Viete, takéto poznanie, to poznanie celkové, ako tá ľudská bytosť vlastne funguje, čo je jeho zdrojom jeho života, a to sú všetko dôležité veci na to, aby človek v tom systéme mohol robiť opravu, lebo to je dôležité. Musíte poznať systém, aby ste v ňom mohli robiť opravu. Takže chvíľočku to postalo, dačo som to rozprával, takže teraz zase zatlačím, zhruba takisto, je to ako pred chvíľou, tak aj teraz. Možno o jeden stupienok lepšie. Ešte trošku lepšie. Nič sa s tým nerobil, len to spontánne to po troške povoluje. Takže vyzerá, že aj toto by sa mohlo postupne. Ešte nohy ako keby boli také slabé. Vystri si nohy. Aj si stratila taký ten švih, nie? Tú razanciu, taká si bola celá asi oslabená. Nie? No, určite áno. No, vidno, tie nohy sú ešte slabé. Respektíve tá energetika do nôh nejde dobre, ale to je tolerovateľné, pretože ten stav bol pomerne vážny. No daj sa na brucho. Myslím si, že ešte tam je chyba s kostrčou, je tam niečo. Ja si na to dovolím zase šiahnuť. Toto neboli? Teraz nie. Dobre, nič, toto, hej? V poriadku je to. Toto už cítim. Toto už cítim, dobre. Tu je v nesprávnej pozícii kostrč, takže skúsi si, budeš zaťahovať tento sval a potom uvoľníš tento sval. Zatiahneš, uvoľníš, zatiahneš, uvoľníš, zatiahneš, uvoľníš. No skús. Tak a tak. Trošku zdýcham, ale uvoľňujú sa také energie. Neviem, či to cítiš, Marco? Cítiš niečo, alebo je to také spokojné z tvojej strany? Je vidieť, že sa je pomáha. Hej. Aj na tom tele. No, dobre, stačí. Dobre, teraz idem zase na tú, jedná sa tu o päťku. Dobre, teraz takisto to? Je? O niečo menej, ale stále. Ale stále. Dobre, tak to nestačilo. Budeš takto dvíhať jednu polovicu, druhú polovicu. Dobre. Teraz? Necítim. Už dobre. No. Chyba bola ináč tu. Tu odtiaľ to išlo vlastne taká menšia spriečenosť, ktorá sa prejavovala až do opäťky, až do kostrče a tým pádom tam mohla byť slabosť tých nôh. Daj sa na chrbát. No, vyzerá, že lepšie. No, ale budeš vidieť ty. Dobre, poď sa postaviť. No, to budeš cítiť aj dneska, zajtra, 3 dní a 3 noci môžeš mať taká slabšia, môžeš byť a všetko sa môže diať, ale potom by to mohlo byť pomerne dobre. Skúsi do toho drepu, na začiatku si drepovala, poď dole a hore, že či to je zhruba také isté, ten zdvih taký. Tá sila je dobrá v tých nohách? Sila je dobrá. Dobkávam. Tam je artroza kolín, to s tým nič, ani premazať sa tam. No. Dobre, ukáž sa mi takto. Dobre, no skús ten dých, ako sa ti dýchá. Na začiatku a teraz hodne lepšie, hej? Lepšie určite. No, dobre, ten dých je dôležitý, lebo tam z kyslíka vlastne. Dobre, ide energia, hej, do krvi a do každej bunky. Dobre, skús sa prejsť okolo stola, že aký máš pocit orientácie, aký máš krok presný, ako sa ti ide, ako sa nejako cítiš. Unaveno sa cítim. Už na teba dolieha také, že by si rada lahla a pospala. Je veľmi dobre po takomto niečom si lahnúť a pospať. To je najlepšie, čo môže byť. Dobre, ešte ramena tu neboli dobre na začiatku, pritlač, tu si cítila ramena. Hej, cítiš to? Teraz ho necítim. Dobre, druhé. Teraz? Dobre, až to by mohlo byť. No dobre. Dobre, ja si myslím, že na ten stav, aký tu bol, tak pomerne veľmi slušne to vyšlo.
Ani vodu si nepotrebovala. Dali sme tu vodu, keby náhodou, že sa niečo deje, ale vidíte, to bolo to naozaj veľmi jemnučké na potuchu, nie? Takže, aj keď som sa ťa takmer nedotkol, aj cez to všetko sa cítiš inak ako predtým, hej? Poď tu bližšie ku mne. Takže tu dostaneš taký papier z ošetrenia, tu si vlastne bola 4 stav, to už je vážnejší stav, skutočne tak si sa cítila. Dúfam, že naozaj sa ti to zlepší a bude to výborné, skúsi to postrážiť. No. Tu je napísané, že to nemusíš brať do úvahy, to sú len moje nejaké poznatky. Tieto guličky a toto všetko, to sú veci, kde som ti vlastne diagnostikoval niečo alebo opravoval. No, takže toto treba vlastne po takomto ošetrení jednak si oddychnúť, pospať. Niekto spí 24 hodín v kuse, niekto 3 dní a 3 noci spí, zobudí sa, naje a zase spí, pretože ten organizmus potrebuje si to vlastne celé prepočítať, ustanoviť. Ale stojí to za to, pretože keď sa to prepočíta na tie nové pozície, už je to potom dobre, takže treba sa dať veľký pozor. No, takže, čo sa týka toho, aby sa ti to udržalo, treba si ti dať veľký pozor na každý pohyb. Teraz prvé 3 dní a 3 noci je najväčšie riziko. A potom treba to správne zrehabilitovať a je výborná aj masáž. Vždycky odporúčam masáž, pretože kosti sú po novom, ale svaly po starom. Takže je veľmi, veľmi vhodné. Môžeš aj ty, Marcel, nejak to pouvoľňovať svalovo, to brucho si môžeš pomasírovať. Na našom účte YouTube je jedno video. Samo ošetrenie brucha je to veľmi, veľmi vhodné, tak si to ošetriť podľa tých, alebo respektíve ty sa to učil, Marcel, takže ty to vieš. Aby sa teda to vlastne išlo vonku, hej, celé, aby sa to uvoľnilo. Takže prednostné rehabilitačné aktivity sú vlastne potrebné, aby tie rehabilitačné aktivity sú potrebné, aby celý ten organizmus sa nejako dal dokopy, aby sa predišlo tomu, čo sa teraz stalo. Takže vždy sú to podľa potreby, čo človeku chutí a čo mu vlastne robí dobre. Ale na tvoj stav sú core cviky, veľmi dobré. Pozri si core tréning, taká knižka, neviem, či robíš core, alebo robila si niekedy. Potom výborné kardio pre teba, aby si sa spotila, zadýchčala a išla do výkonu. Hlavne, keď sa z tohoto dostaneš všetkého, aby tam tá kondícia bola. Aj stretching je výborné, keď budeš chodiť na túry a budete, tak treba si brať paličky, aby tam neprišlo k podseknutiu. Tu si mala hlavnú chybu, bola tu v hrudnej, tam, kde si spadla, presne, tam bola hlavná chyba. Ak by ťa podseklo takto, mohlo by sa ti stať, že vlastne sa ti vráti to rebro a ten stavec na to miesto a je zle. No, takže na čo si dať pozor, neodporúčané, takže činky ti netreba, daj si pozor na také jogové a také švihové pohyby, na také veľké rotácie, na to, aby si krivo neležala, krivo nespala, neprekladať nohy a všetky také veci, ktoré sú vlastne rizikové a také neprimerané tomu správnemu, tým správnym veciam, takže treba si na to pozor. Daj si pozor na tajskú masáž. Nie je vhodná, je vysokoriziková, mal som veľa prípadov, kedy pokazili tie tajky. Takže masáž by bola vhodná, veľmi, nejaké zodové masáže počas 10 dní. Nesmie sa pritlačať na chrbát, tebe v žiadnom prípade. To by bolo pre teba obrovské riziko, že ti to vtlačí to, čo som ti vlastne, čo si ty napravila, tak to je ľahko pokaziteľné. Takže netlačiť na chrbát, netlačiť lakťom, nerobiť manipulácie. Tie tajky robia manipulácie, aj ľudia akože napravači robia manipulácie, nehodí sa to pre teba, takže nič také nerobiť. Videla si ty, aj vy všetci sa to dá, aj veľmi láskavo, veľmi jemne a skoro bez dotyku. Respektíve bez dotyku takto pekne urobíš, že ten je obrovský ten posun k lepšiemu. No potom si taká riziková, hlavne toto tu, takže daj si pozor prvé 3 dni a 3 noci, aby naozaj si nejakým spôsobom neublížila. Hej, si vysokoriziková, nejaký týždeň môžeš mať, nemusíš mať nejaké bolesti, asi nebudeš mať, málo kto má, ale niekto má niekedy, takže treba to vydržať, väčšinou to trvá 3 dni. Počet návštev aspoň 2 a potom aspoň raz do roka na takú preventívnu, že je mi dobré, ale chcem si to udržať. Hej? Tak asi tak, s takým postojom. Zlepšenie, ja neviem, okolo 60% môže byť a nejaké 1-2 mesiace do najvyššej návštevy. Takže ja ti ďakujem za spoluprácu, Katka. Ja ďakujem. No, ďakujem vám všetkým za pozornosť. Majte sa krásne. Dovidenia. Dovidenia.